ochutnávame cukrovinky z celého sveta. Z celého sveta. Let's go! Dobre, dajme Monster Energy Drinkers. Máme 2 dokonca. 2. Ukáž jeden. To je Dragon Ice Tea. Tyho, toto vyzerá vážne, že pekne tento. Orange Dreamsicle. Nie som zberač Monsterov, ale tento si asi odložím. Orange neviem, či takéto niekde som videl ešte. Wow, tento voňa vážne pekne. To voňa úplne pomarančové. Kámo, že ti dá? Tento voňa úplne oproti tomuto, tento je vážne pekný. Naložený. Spávanie? Ani nie. Počujem, to je jak... Počujem, to je jak... Ale nemá to bublinky, to má sere. To má, že úplne vytáči, že to nemá bublinky. Je to trošku jak broskyňa, kámo. Taký broskyňový džús bez bubliniek. Kámo, doslova tam píše, že peach. Sissy Gedius. No ja som nevidel, že peach. Ja vidím Dragon Ice, nevidím peach. Aha, dobre, nevidel som, ale vedel som. Chápeš? Proste ochutnávam, že mám vychytané proste bunky. Vadí mi, že tam nie je bublinky, to je proste... No, to je, na Monsteri, na energetiákoch proste musia byť bublinky, na ktoré nie je moc dobré. A chýbajú tam tie bublinky. Toto chýba. Vieš, jak to chutí? Keby mi povieš, že toto je Prime, tak ti aj celkom uverím. Že toto je broskyňový Prime, tak ti poviem, že môže byť. Tento je asi lepší inak, chuťou. Tu sú bublinky a zároveň je to akože také monsterovské. Vlastne úplne to chutí jak Arizona. Arizona Tea. Môžete to zohnať na Maťových akciách. .sk Na akcie.sk. A by the way, keby volá kto chcel nadávať na Maťa, tak vám musím z osobnej skúsenosti povedať, že je to vážny šéf, takže... Najlepší, najväčší vážny frajer. Takže určite kupujte Maťové akcie. Keď si niečo objednať, nejaké cukrovinky, tak od neho ide. Lebo týpek si to aj zaslúži, že nevyjebal rešpekt jak Rachelka. Wow. Adam, dones nejakú misku, lebo podľa mňa je čas nabiť mozog. Nie, ja som chcel čipsiky. Nabijeme mozog. Čipsiky sú... Nemáme čipsiky. Chod zobrať nejakú myštičku, lebo toto bude... A najlepšie možno aj nejaké prerezávatko. Toto bude strašné, kamoško. Ok, vyjeb to tam. Fúj, ty kokos. Adam, vypadol ti mozog, hotovo, donatáčali sme. Počkaj, sadni si až. Ale ja viem, čo tomu je. Adam. Ale ja viem, čo tomu je. Daj si to naspäť. Je to pokazané. Adam, daj si to naspäť. Ale počkaj, to musíš zjesť. Ukáž aj rýchlo, aj rýchlo, neviem, jak to chutí. Kámo, to je dosť dobré. Keď máte rádi gumákov, toto je vážne dobré. So good and tasty. A šťaváču vyzerá vážne nechutne. Je to vážne dobre sladké. Možno je topka, úplná bomba. Ňam. Takže nemám rád gumákov, ale toto je bomba. Veľmi dobré. Originalis. Bomba alla tutti, capo della tutti. Máme tu limited edition Pringles. Kto máte rádi Pringles, tieto určite asi budeme odporúčať, práve potom budú dobré, lebo Hot Ones je jeden z najznámejších podcastov, kde chodia známe osobnosti. Za chvíľu aj nás zavolajú. A s človekom potom ochutnávajú horúce štiplavé krídelka, od najmenej štiplavej omáčky po najštiplavejšiu omáčku, vám, že tam všetci plačú. Takže toto je od nich ich vlastná omáčka na Pringles, ideme to okoštovať. No nie je to až také zlé, ale je to silno také wasabi, aké je to silno aromatické a mne to behlo celé do nosa. No. Kámo. A to byť nejak dosť štíplavé. Na jazyku, na špičke, nie? Dobre, takže mňa prvé hitové na špičke jazyku. Tak strašne to páli, mňa osobne. Nemoc nechutia. Úplne smoky flavor. Už teraz rozpávam, jak tie bratislavské štetky. Smoky flavor. Ale ja to neviem povedať posledne, nebý ma štiplavé ako god. Ale strašne sú, že dobré. Úplne krásna limetková chuť. Smoky, undertone. Strašne sú dobré. Za mňa pás. Kámo, za mňa sú, že mega dobré, mne chutia ako god.
Ale sú štiplé, kámo zo smotana. Ešte tu ja mám, Adámko, pre teba. Ja tu mám pre teba, že vegánske meso. Vegánske meso, takže... No musíme vykompenzovať. Čo robíš? Organické vajíčka. Ty si môžeš ochutnávať svoju onu. Ja vám ukážem, jak sa jedia vajíčka. Wow. Máš prázdne vajce zrazu. Wow. Nechcem za oňo. Šuchni ho dole. Tam je krabica. Aha, aj to do nej padlo. Kámo, vonia to jak čaj. Okay. Jak zelený čaj to vonia. No, ja už teraz to nechutná. Ježišmaria. Vyzerá to jak hovno, vonia to jak zelený čaj. Nebudem vám to lamať. Fú, pozri sa, ak to vyzerá. Tak čisté lalo, kámo. Vyzerá to vážne, Kámo, že no, nie apetítne. Vyzerá to tak, že dneska ráno som toto hodil do záchoda. No, zdravím. Jak je šejgedre. Fuj, ty kokot. Je, jasné. To je tofu. Akože half decent. Ale z princípu to žrať nebudem. Je to proste... More, tu do kakanice. Keď ste vegán, tak sa zabite. Ste vegán, tak sa zabite. Vegán, tak sa zabite. Vážne mám zlý pocit, aký by som bol znásilnený škaredou čajkou. Tak sa jaci. Že, normálne, že same energy z tohto. Aby som bol 100% úprimný, není to, že také strašné, ale kúpiť by som si to nekúpil. Vyrovnáme chute. Aha. Pop cookie. Jezdery. To je Oreo popcorn, aby ste boli obrazí. Ja to tu nasypem. Proste popcorn a je to akože s Oreo. Je to... No, zaostri sa ty štetka. Voňa to jak vieš čo to voňa? Adam, voňa to jak také tie sucháre. Kámo. Vieš, také tie sucháre proste. OK. Toto akože... dosť dobré. Kámo, Toto je že dosť dobré. Kámo, čo ti jebe, to je že jak... Kamoško, keď pôjdeme do kina, Toto len je, toto že si tam beriem odteraz. Odteraz tam pašujeme. Maťoveakcie.sk, počúvate toto, keď idete do kina. Čo ti jebe, toto je že najviac luxusný popcorn. Kámo, neskutočne dobrá. Mňam. Kamoši, máme tu, že berry cherry. Berry cherry, nejaký juicy, vyzerá to jak... proste jak... Počkaj, není to, že len taký nejaký berry cherry. Je to, že jelly bean berry cherry. Kamoši, vyzerá to jak sirup. Toto je prime. Ten červený. Áno. Prisa... Tomu ver. 100% kamoško. Kam, počkaj, nechutnaj. Áno. Blind taste. Ale tomu ver, ty kamoško. Oni sú úplne rovnako. Nie, dobrá som, nebudem to, ne? Dočkaj. Tu máš menu. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me.